Kto alebo čo vo vás vyvoláva rešpekt? Rešpekt. Mama. A prečo práve mamina? Lebo si ju cením, rešpektujem ju. A čo povie, to spravím. A takto, a od koho vy možno vyžadujete nejaký rešpekt? Ja od mojich detí. A prečo by ho mali mať tak prirodzene? Lebo ho mám ja a chcem, aby ho mali aj oni. A tento rešpekt je podľa vás taký aj to, že majú možnosť vás niekedy strach? Že nemýli sa náhodou niekedy rešpekt so strachom? Z rodiča alebo teraz nejakých autorít? Nie. A poslúchajú, hej, decka? Áno. A tak všeobecne v spoločnosti, trebárs, keď sa môžete k niečomu vyjadriť v obci, v meste, máte pocit, že ten váš, alebo ten prístup je voči vám taký, že rešpektujúci? Nie, vôbec nie. A v čom? No tu v obci vôbec žiadny rešpekt tu není. A ako sa to prejavuje? V čom to tak cítite najviac takú krivdu? Pán starosta, by som aj povedala viac. No môžete. No. Tuto robí ihriska deťom, nechcem povedať tak zle, ale bielým. My máme komunitu proste, my sme cigáni a bývame troška nižšie dole. A proste máme tam taký priestor na hranie pre deti. A začali tu tam oné zahádzavať hlinou, to sa mi neľúbi vôbec. Chcela by som oné, aby tam spravili proste nejaké ihrisko pre ne, aby sa mali kde hrať a tak. Ale nič vôbec sa nedeje. A keď ste sa takto, alebo trebárs ste vyjadrili ten svoj názor niekde ako verejne, že by ste trebárs oslovili ten obecný úrad, mali ste pocit, že sa ste nevypočuli? Už som to spravila, ale nič. Vôbec. A ste sa stretli niekde inde, okrem obce, s takým, že vás niekto trebárs už len z princípu, možno práve kvôli tomu, z akej komunity ste, že vás nejako nerešpektoval, alebo že vás trebárs ani nevypočuli, alebo niečo podobné? Nechápem otázky ešte raz. Že okrem tejto obce, treba, či sa vám to stalo niekde na úrade ešte, alebo niekde u lekára, alebo treba, neviem, aha. Že či sa vám takáto situácia tiež stala, že ste viackrát v živote? S týmto starostom máme viacej. A teraz, keď sa pobavíme práve tam, kde bývate, máte pocit, že sa aj medzi sebou rešpektujete? Trebárs, keď máte aj iný názor na nejakú vec, alebo trebárs na politiku, máte to také, že sa rešpektujete? Nie. Tam sa nerešpektuje nikto na sájom. A čo by pomohlo podľa vás, aby to bolo lepšie? Viacej sa vyprávať spolu, by som povedala. A rozprávať s takým pochopením možno? Že mať k sebe také, s takou láskou, alebo viete, ľudia sa môžu rozprávať a nebudú sa aj tak rešpektovať. No. Že čo podľa vás je taký ten kľúč? Viac s láskou, by som povedala. A vedíte k tomu aj svoje deti, že aby toto napríklad tak, ako to má... Áno, áno. Že aby sa im to nedialo tak, ako vám treba, že by už si tú nová generácia vybudovala treba si nové vzťahy, také možno láskavejšie? Určite áno. Super. A teba sa môžem opýtať? Ty máš voči komu rešpekt? Máš rešpekt? Mame. A ešte? Otcovi. A prečo máš k ním rešpekt? No, prečo, Marek? Lebo ma počúvajú. Oni teba? Oni ma počúvajú. Áno? Áno. A treba chodíš aj do škôlky? Nie, už chodím do školy. A tam máš voči niekomu rešpekt? Pani učiteľke. A prečo napríklad? Lebo čo povie, tak tom spravím. A je to také, že má to tak prirodzenie, že keď si ju prvýkrát videl, že si to tak cítil, že toto je človek, ktorého budem ja napríklad rešpektovať, budem si ho vážiť? Áno. A toto je tvoja prvá pani učiteľka? Áno. A keď si chodil do školky, tam si nemal pani učiteľku? Mal. A tiež si mal voči ním rešpekt, alebo to bolo také? Kamarátske. Čiže tam ste boli na takej jednej úrovni? Áno. A čo podľa teba, myslíš, že teba ako dospelí rešpektujú, keď niečo povieš? Nie. A čo myslíš, prečo je to tak? Neviem. A chcel by si to zmeniť? Chcel by si to mať inak? Áno. A ako medzi sebou sa vzájomne rešpektujete, napríklad ako kamoši? No, povedz. Máte medzi sebou tak akože úctu, že sa k sebe chováte, ja neviem, úctivo, vypočujete si názor jeden druhého a potom sa dohodnete? Áno.
A nie je to tak, že u vás v nejakej partii je niekto taký akože vodca a toho musíte rešpektovať, že toto u vás nemáte? Áno. Takže no a čím sa tak prejavuje taký ten vodca vo vašej kamošskej skupine? Nechápim. Nie? Dobre, tak sa ťa opýtam inak. Je podľa teba nejaké zvieratko, pred ktorým by si mal rešpekt? Čiže by si mal možno že taký strach, že do ktorého by si sa treba, že si ho ani nepohľadkal? Psíka by som pohľadkal. A takého, čo by si nie? Diviaka by som nepohľadkal. Diviaka. Aj sa ti už stalo niekedy, že si s ním prišlo tak do kontaktu? Áno. A ako to dopadlo? Dobre. Ja som zakričala, on ušiel. A to si bol sám, alebo si bol s niekým? Bol som ešte s maminou, ale aj najlepšie to bolo, keď som videl... S otcom, keď si bol, keď ťa on nepovedz. Keď dal na strom. Keď ma dal otcom na strom, tak to bolo strašné. A v čom to bolo strašné? Čo sa udialo? Oto do ňoho hádal kamene. Aby ho odplašil? Áno. Rešpekt? No, asi najviac moja mamka. A naopak, čo by si ty chcela, aby ťa, kto by ťa mal rešpektovať? No, rešpektovať by mali deti svojich rodičov v prvom rade, lebo v dnešnej dobe je to samé práva, ale povinnosti žiadne. A čo preto robíš, trebárs? No, v prvom rade taký prírodzený rešpekt by mal byť. Vysvetľovať, byť príkladom. A myslíš, že takýto človek sa rodí, alebo sa to dá aj získať, že vlastne práve tým presne, ako sa chováme? No tak keď si spomeniem na našich učiteľov, tak myslím si, že ten prirodzený rešpekt bol v tom učiteľovi. Dá sa to aj nejak naučiť, kvázi, ale to človek sebe má, myslím si. A myslíš, že táto spoločnosť dneska, ako je treba z úrady, alebo celkovo, keď niečo potrebuješ, pristupuje k tebe k rešpektom? S rešpektom? Ako kde? A kde sa stretla, že nie, že si tam cítila, že tak toto akože... No, dávajú niektorí úradníci, úradničky najavo, že oni sú tam páni, aj keď sa hovorí na zákazník náš pán, ale je to o ľuďoch. O ľuďoch je to. A čo by pomohlo podľa teba spoločnosti, aby sme sa viac rešpektovali navzájom? Úcta, empatia a trošku pokory. A možno taká láskavosť medzi ľuďmi, že sa aj počúvajú tak inak, hej, že možno práve s rešpektom. A podľa teba, kto hlavne by mal viesť, treba aj tí deti, ale možno aj dospelí sa dajú vzdelávať, že kto by mal viesť tých ľudí, aby sa chápali s rešpektom? No, práve že v dnešnej dobe vidíme, že iný názor už si môj nepriateľ. Za posledné roky to nadobudlo strašné rozmery. Dezoláti, opice a podobné veci. A kto by mal tomu pomôcť? No v prvom rade ľudia, politici, kvázi osobnosti herecké, pretože tí sú na učiach, tu sú videní. No a z domu, v prvom rade domu, ten rešpekt. A keď sa bavíme práve možno aj o tých politických názoroch, myslíš, že tí priatelia majú teda k sebe rešpekt alebo teda úctu vzájomnú a dokážu sa napriek tomu kvôli inému názoru pohádať? Že prečo podľa teba v tomto práve niekedy to nie je? Pohádať to je v poriadku. Akože to, že máme iný názor, neznamená, že to priateľstvo musí prestať fungovať. Práve v týchto chvíľach sa ukazuje to skutočné priateľstvo. Ako sa hovorí, nesúhlasím s tebou, ale rešpektujem tvoj názor. A s týmto sa stretávaš teraz? Viac alebo menej? Možno mám šťastie, že mám ozaj skutočne. Nemám veľa priateľov skutočných, ale v týchto dobe sa ukázalo, áno, nesúhlasíme na mnohé veci, aj politické máme iný názor, ale priateľstvo ostalo. Našťastie. Kto alebo čo vo vás vyvoláva rešpekt? Fúha. To je dobrá otázka, ale netuším. Mamina, učitelia, autorita nejaká. Ako rodičia, nejaký rešpekt, ale... Ale neprejavuješ? Ale má. Učitelia už nie, teraz som domaturoval, tak koniec. A v škole treba... Pred kým si mal taký najväčší rešpekt? Pred slovenčinárkou. A čo myslíš, prečo to tak bolo? Prečo práve ona? Bál som sa tých maturít, už čo nachádzali... z tých maturít a slovenčina, tej sa najviac aj obával. A treba sa taký riaditeľ, riaditeľka školy?
no, riaditeľ, s tým sme vychádzali dobre, takže on bol taký kamarátsky, čiže pred ním máš tak kamarátsky rešpekt, ale ja sa až tak veľký, lebo nás ani nič neučil, ani nič. A počúvaj, a podľa teba v spoločnosti, máš pocit, že si rešpektovaný, že keď niečo povieš niekde, že prejavujú voči tebe ľudia rešpekt? V dnešnej dobe mi to už ani tak nepríde, že ľudia prejavujú rešpekt pred ľuďmi. A podľa teba je to dôležité, aby sa to vrátilo, alebo teda aby to bolo? Tak mal by byť rešpekt medzi ľuďmi, nejaký aspoň. A kde si sa naposledy stretol s tým, že ťa absolútne nerešpektovali, čo si povedal? Treba z nejaký názor, alebo niekde na úrade, alebo možno práve v tej škole? No zvyčajne spolužiaci. Tí, keď niečo im povie sa, tak absolútne niečo opak a nerešpektujú vôbec nič, čo im niekto povie. A vás viedol trebárs ako triedu, triedna trebárs, vás viedla k tomu, že máte sa rešpektovať navzájom, že ako je dôležité sa počúvať? Áno. A prečo to podľa teba nenastalo? Každý sme nejaký a nejaký rešpekt sme asi nemali k učiteľovi a tým pádom sme nemali ani rešpekt medzi sebou tam v triede. Že nebol niekto ten, kto by to nastolil? Áno. A trebárs z nejakého zvieraťa máš nejaký rešpekt, k ktorému by si určite nikdy nešiel? Ako takým tým veľmi nebezpečným, ako k medveďovi, alebo k levovi, nejaké nebezpečné zvieratá. A ešte jedna vec, že treba, keď ty budeš chcieť od niekoho, alebo od koho by si chcel ty mať rešpekt, že má k tebe pristúpať s rešpektom. Čo si budeš tak akože na tom tak možno uzurpovať? V budúcnosti moje deti. A teraz, neviem, kamaráti a teraz tak všetko. A v tej komunite si to ako buduješ, ten rešpekt? Tak snažím sa komunikovať s ostatnými a tak všetko.